na vytlačenie a kopírovanie. Ďakujem. Takže neviem, ak nie sú žiadne otázky, dostali sme sa vlastne k poslednému bodu a to sú teda tie príklady dobrej praxe. Tam by som chcela poprosiť vlastne dievčatá z Paríža Betka, ak by si vedela, ale už sme po 7 hodine, čiže dáme to už veľmi stručne, aby sme zbytočne proste nehali ľudí aj vydýchnuť. Prípadne pani Lucia mi poslala z Dublinu tiež, to nebolo video, ale taká prezentácia a chceli by k tomu okomentovať. Takže dávam slovo teraz Betke v podstate na záver. Áno, tak ja len tak v stručnosti rozprávali sme sa teda o praxi a ja nadviažem na pani Píšovu a dovolila by som si vám teraz ukázať, ako to vlastne v takej praxi u nás, čo sa týka, testovania kariet, vyzeralo na 1 hodine, tak musím ale najprv zdieľať obrazovku. Tak neviem, či vidíte. Áno. Nie, tu teda, neviem, vieš. Okay. Ale takže máš pomenujeme, tu máme karty, no. Dobre, a pomenujete mi, respektíve, čo je... Asi to nefunguje teraz. Či? Teraz to sa prerušilo. Prerušilo sa, áno. Tak ja skúsim ešte raz. Tak, tu som. Nie, tu teda, neviem, vieš. Okay. Ale takže máš pomenujeme, tu máme karty, no. Dobre, a pomenujete mi, respektíve, čo je na tých kartách. Dobre, aká je to kategória? Čo sú to karty? Je oblečenie. Oblečenie, áno. A pomenujete mi, Mitko, začni. Vyber si, ktoré chceš. Čo to je? To je tričko. Tričko, dobre, tričko. Artur? Artuče, výborne. Ja si beriem ponožky. Ponožky. Ja si beriem pančuchy. Pančuchy. Daria. Dobre, Ľudko, pokračuj. Aké sú farby, topánky? A čo tu majú? Čo majú topánky? No, ako sa to povie po slovensky? Šňúrky, výborne, Artur, šňúrky. Alebo, ako inak ešte poviem, vetrovka, áno, vetrovku. Ja si beriem číži. A ja si beriem číži. Dáme si sem. Vesta, alebo po slovensky ešte, ako je to? Kabát, alebo také pánske tako, výborne. Dobre, to ostane ti dve. Alebo spodná, bielý deň. A ostalo nám? Čo nám ostalo, Viktoria? Čo nám ostalo? Čo to je? Poštela. Dobre. Tak ja proste, to bola len taká malá ukážka, čo všetko sa vlastne s tými kartami dá robiť. Naozaj sú na veľmi vysokej profesionálnej úrovni a vlastne deti si jednak osvojujú slovnú zásobu a proste cvičia gramatické javy, takže naozaj veľa odporúčam. Veľmi dobre sa nám s týmito kartami pracovali, ale aj s ostatným materiálom. Teraz by som asi predala slovo pani Ševčíkovej, pretože už pozerám, že proste už by sme mali končiť za chvíľočku. Tak
Áno, áno. Ďakujem, Betka. Lucia, naša ďalšia spolupracovníčka z Dublinu na projekte. Áno, mali by sme už pomaly končiť, že ak by sme chceli dodržať harmonogram, tak ešte nám ostávajú 3 minúty, ale môžeš dlhšie. Ale tie prezentácie ja tu tvoje nemám k dispozícii, lebo som na druhom počítači nakoniec. Aha, dobre, nevadí. Dobrý večer z Írska. Moje meno je Lucia Ševčíková a zastupujem učiteľský tím vzdelávacieho centra v Dubline v Írsku. Dovolte mi na začiatku stručne predstaviť naše centrum. Tak naše vzdelávacie centrum poskytuje doplnkové vyučovanie slovenského jazyka, literatúry, vlastivedy a histórie od roku 2007. Vyučovanie prebieha 2-krát do mesiaca a na ktorom sa stretáva približne 120 detí od predškolákov až po maturantov. Tým pádom som vám mierne naznačila, že v podstate v našom centre máme triedy od predškolákov, celý 1. stupeň, 2. stupeň a triedu stredoškolákov. Vyučovanie vedie plne kvalifikovaný pedagogický zbor a dôležitou súčasťou nášho centra sú aj mimoškolské aktivity. Tie zaradzujeme počas školského programu pravidelne alebo sezónne. A teraz stručne k projektu. Ako už bolo spomenuté, sme súčasťou projektu od jeho začiatku. V prvom projekte bolo našou úlohou testovanie jednotlivých kapitol učebnice AHA Slovenčina a pracovného zošita Svet okolo nás po slovensky. Testovalo sa vo všetkých našich triedách a keďže projekt začal začal ešte pred covidom a počas covidu, tak naše testovanie prebiehalo prezenčne, ale aj dištančne. Trošku ku publikácii Svet okolo nás po slovensky, tak túto učebnicu alebo vlastne pracovný zošit hodnotíme ako vhodnú pomôcku nielen pre mladších žiakov a učiacich sa cudzí jazyk, ale aj pre staršie deti. Učebnica umožňuje žiakom adaptovať sa so slovenským jazykom pri dobre zvolených témach. Témy, keď si pozrite ten pracovný zošit ako ja, telo, pocity, rodina, oblečenie, jedenie, príroda a mnoho ďalšie, sú vlastne témy výborne zvolené, ktoré sú deťom blízke a to je aj dôvod pre hamblivé deti, že sa v podstate odhodlajú rozprávať, a to už je jedno, či s chybami alebo bez, ale nám ide hlavne o to, aby sa zapojili do komunikácie. Textom aj úlohám žiaci rozumeli. Pracovný zošit je plný obrázkov, farebných, ako ste tiež možno videli. Veľmi dobre doplňajú text. Čo sa týka cvičení, sú rôznorodé a vyzdvihovali sme hlavne aj to, a chceli by sme pochváliť, že sú cvičenia, do ktorých sa dajú vlastne vsunúť kedykoľvek rôzne aj mimoškolské aktivity, rôzne aktivity, ako je napríklad dramatické cvičenia, hudobné cvičenia, alebo aj výtvarná výchova. Čo sa týka učebnice AHA Slovenčina, tu sme testovali so žiakmi od 4. ročníka až po strednú školu. Ako silné stránky by sme mohli vyzdvihnúť, že je dobre spracovaná, učivo zaujímavé a atraktívne, tiež dobrý výber tém, ktorý zvyšuje záujem žiakov o učenie, ďalej rozmanitosť cvičení a nenásilným spôsobom, čo je veľmi dôležité, je vlastne podsúvaná gramatika celého slovenského jazyka na 1. stupni. Čo sa týka metodickej príručky, tak celkové hodnotenie tejto príručky hodnotíme ako veľmi dobré, je priehľadná, využiteľná pri edukačnom procese. Vytýčené ciele hneď na začiatku, ako ste si mohli všimnúť aj pri prezentácii, ktorú pani Turnegová ukázala, jasne udávajú smer celej kapitoly a poznatky, ktoré si má dieťa pri danej lekcii ujasniť a osvojiť. Pokyny k úlohám sú zrozumiteľné, žiakov podporujú vo vyjadrovaní vlastného názoru, pomáhajú podporovať aktivitu, kreativitu, komunikačné schopnosti, budujú u žiakov a detí sebadôveru a pozitívny vzťah. A snáď už iba na záver, rada by som poďakovala v mene celého kolektívu nášho centra za spoluprácu, ktorá nám bola ponúknutá vlastne pred začiatkom tohto úspešného projektu, za to, že sme mohli sa podieľať na týchto publikáciách, ktoré budú nápomocné nielen pre vzdelávacie centra, ale aj pre samotných rodičov. Môžu vlastne siahnuť po týchto publikáciách, učebniciach kedykoľvek a kdekoľvek, pretože na trhu nám takéto publikácie chýbali. To je asi z našej strany všetko.
Takže by som podala slovo ďalej. Ďakujem veľmi pekne, pani Lucia, za naozaj vyčerpávajúce zhrnutie na záver. Myslím, že to bolo perfektne zhodnotené a tešíme sa z toho. Dostali sme sa teda k záveru. Ja by som na záver len chcela povedať, že dúfam, že to, čo sme vám odprezentovali, sa vám pozdáva, že si viete vy predstaviť, ako to využijete vo vašich vzdelávacích centrách a že vám to bude nápomocné. Veríme tomu, že áno, pretože už tú spätnú väzbu, ktorú zatiaľ máme, tak tá napovedá, že by to tak malo byť. Rozumieme tomu, že nie všetci majú veľa zdrojov a v dnešnej ťažkej dobe je to komplikované aj pre nás. No ale na druhej strane dúfame a veríme, že keď sa chce, tak sa vždycky nájdú rôzne spôsoby a možnosti. Preto vás chcem aj povzbudiť, aby ste sa nám ozývali, aby ste nám dávali napríklad aj spätnú väzbu. Ak už používate, neviem, kto všetko nás pozerá, kto je tých 32 účastníkov, zistíme, ale možno máte naše učebnice. Nás by potešilo, keby ste nám napísali, ja nehovorím, že nás máte len chváliť, ale aby ste nám napísali aj čo do budúcna vylepšiť napríklad. Pretože my už sme podali aj ďalší projekt, uvidíme, či budeme úspešní, ale nechceme sa tu zastaviť a chceme slovenčinu napísať pre vyššiu jazykovú úroveň, aby bola tá kontinuita, aby bolo to pokračovanie. Ďalej máme v pláne túto slovenčinu, ktorú vidíte a vieme, že deti teraz často sú online na mobiloch, viac ako v tej printovej podobe majú vlastne tie knihy, tak chceme to zdigitalizovať. Uvidíme, či budeme úspešní. To už budeme na jeseň vedieť. Takže pracujeme, snažíme sa ísť ďalej a toto vlastne, čo máme, tak chceme, aby si to našlo tú cieľovú skupinu, čo zatiaľ máme pocit, že len čiastočne si našlo a preto robíme aj tento webinár, ktorého ste boli teda účastní. Chcela by som povedať, že video, ktoré nahrávame, pošleme, dohodli sme sa teraz v priebehu, že všetky, ktorí sú pripojení, tak im to video pošleme a pošleme ho aj tým, ktorí teda nemali zvuk a boli pripojení a zistíme, ktorí nemohli byť pripojení, ktorí sú tí približne 10, ktorým sa to nepodarilo a môžeme im ho tiež poslať. Ak máte niekoho, kto nevedel o našom webinári, ale pracuje vlastne s deťmi, tak môžete budeme radi, keď ich budete informovať o kartách, o metodických príručkách, o učebniciach. Takže asi toľko. No, časovo sme 5 minút po našom pláne, takže sme celkom dobre. A chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za váš záujem. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí aj mne pomohli technicky to zvládnuť na začiatku, keď som musela prejsť na iný počítač, čo je vždy také stresujúce. Aj teda tým, ktorí nám to spropagovali aj cez Úrad Slovákov, alebo aj pani Buchovej, neviem, či je niekto od nich pripojený, že nám to podarila, že nám to teda umožnila spropagovať vo vzdelávacích centrách. Chcem poďakovať za perfektné prezentácie našim autorkám, pani Pišovej a pani Uličnej a chcem poďakovať svojim kolegyniam, ktorými už za tých 5 rokov, čo spolupracujeme, už sme viac ako kolegyne. Takže vás veľmi rada aspoň tak to vidím. No, takže to je z mojej strany asi všetko a keď teda nič nemáte, vidím pani Vierka z Mníchova nám napísala, že nám srdečne ďakuje, aj my ďakujeme, vidíme vás a všetko dobré do Mníchova prajeme. Aj Bristolu sa páčil náš webinár, teší nás to, veľmi nás to teší, to je to, prečo vlastne túto prácu robíme a naplňa nás to v tejto nieľahkej dobe radosťou. Takže ďakujem všetkým, prajem pekný večer a prajem všetko dobré. A snáď sa uvidíme ešte na ďalších webinároch. Čokoľvek máte, píšte, máte naše maily a my sa budeme snažiť vám odpovedať. Ďakujeme. Dovidenia.